Dobrý večer vám, priatelia mi. Zdravíme vás všetkých v tejto chvíli. Vytiahnite pohary aj fľaše, pripíme si na to zdravie naše. Najnovšia pesnička záhoráckych heligonkárov otvorila program silvestrovského posedenia v klube seniorov. 30. decembra sa tu zišli holickí dôchodcovia na tradičnej rozlúčke so starým rokom. Účastníkov privítala v mene organizátorov predsednička Mestskej organizácie jednoty dôchodcov Viera Mikulášiková. Seniorom sa prihovorila i prednostka okresného úradu Skalica Viera Kučerová a pár milých slov a novoročné želania odovzdal prítomným aj primátor. Kto vymenil pohodlie domova za silvestrovské posedenie so seniorskými priateľmi, mohol sa opäť dobre zabaviť a s malým predstihom sa naladiť na oslavy príchodu nového roka. Aby bolo stále veselo v sále i na tanečnom parkete, sa až do neskorých nočných hodín postarali pesničkami a svojimi heligónkami Ladislav Michálek a Miroslav Zálešák. Holickým seniorom zaželajme ešte mnoho takýchto príjemných podujatí, aby ich počas celého roka sprevádzali dni plné zdravia, pohody a radosti.